Hajzel, jeden! Toto je tajné rodinné konto. Pred Ingrid som ho nikdy ani len nespomenul. Ale to neznamená, že o ňom nevedela. Napadol si ma. Ohrozoval si moju dcéru. Udrel moju ženu. Toto si vypiješ. Bol si agresívny. Lauru si vystrašil. Ja nedovolím, aby znova prechádzala takým peklom. Alebo chcem z nemocnice hneď skočiť na políciu, podať trestné oznámenie. Naozaj chceš, aby som nechala naše dieťa zabiť? Vydieranie ti nepomôže, rob ako chceš, ale v tom prípade spolu končíme. Dvakrát nemôžem urobiť tú istú chybu. V akom stave ho našli? Je živý a zdravý. Nemôžem sa z toho len tak vyvliecť. Taký podraz mu neurobím. Tak, kedy odchádzame? Musím ti povedať jednu dôležitú vec. Ale tá sa týka len teba a mňa. Šťastie nájsť, tak kde mám ísť? Hľadám ho, kde sa len dá. Strácam nádej, nevládzem snívať, čakám zázrak, musím tam prísť, za nás dá, že sa raz nájdem, zatiaľ však neviem sa nájsť. Dúfam, že pre mňa nemáš nejakú extra jobovku. Mami, nie si nejako vážne chorá? Ak mi Buran niečo zamlčal, ja ho zaškrtím. Ty nikoho neškrt, Dorotka. Nezomieram a nie som chorá. Chvála Bohu. V poslednom čase som sa ti veľmi málo venovala. Musíš k nám chodiť častejšie. Igorovi to nebude vadiť. On je naozaj strašne fajn. No, tak hovor. Čo si mi chcela povedať? No, že som šťastná, Dorotka. Fakt? Ja som šťastná, lebo si šťastná ty. Nič viac nepotrebujem. Tebe odľahlo, čo? Čo? Ty si sa bála, že zostanem na odsot. No, vzhľadom k tvojej povahe a predchádzajúcim skúsenostiam musím povedať, že isté pochybnosti som naozaj mala. Ja viem, no. Tiež som mala občas pochybnosti. Ale nakoniec som dopadla celkom dobre, nie? Igorovi na očiach vidno, že je to veľmi dobrý človek. A má ťa veľmi, veľmi rád. Pochopil som, že by som svojim odchodom ubližil veľa ľuďom. A hoci viem, že by si so mnou určite odišla, nezdá sa mi to ako dobrý nápad. Ty o mne pochybuješ? Nepochybujem o tom. Ale keby som sa vrátil do Konga, nebolo by to na týždeň. Možno ani na mesiac, možno ani na rok. Dokázala by si sa vzdať toho všetkého, rodiny, priateľov a svojho vinohradu? Pozri. Ja bez teba nedokážem žiť. Nedokážem byť šťastná tam, kde nie si ty. Pôjdem s tebou, budem ti pomáhať. Urobím čokoľvek, aby som bola užitočná. Svoje vinice milujem, ale ak bude treba, tak sa ich vzdám. Len kvôli mne? A čo ak zistíš, že nedokážeš byť šťastná bez nich? Ty si pre mňa dôležitejší. On sa na mňa vrhol, ja som sa ho ani prstom nedotkol. Preplo mu. Máš na to svedkov? Tam bola aj Eva, aj Laura. Blázon. Ale ja si hovorím, že nie, Robo, toto vydrž. Vydrž to. To sa ti ešte zíde. Keby
som to nevydržal, tak ja ho tam zabijem na mieste. Však to... Bože môj, ty si vážne magor. No nie. Ja som to vydržal. Ani som sa ho nedotkol. A toto... To mi na súde pomôže, nie? Počúvaj, tie potvrdenia si okopíruj a nechaj si ich na súde založiť do spisu. Aha. A hlavne kľud a rozváľ. Jasne. Kľud. Sa oholím a idem. S dobrou náladou, veď nakoniec aj tak vyhrám ja, nie? Vyhráme obaja, ja svoje záležitosti a ty svoju dceru. A hlavne drž sa na úzde, teraz ťa potrebujem čistého, rozumieš? Jasné. Naozaj si vieš predstaviť, že by si to tu opustila? Neviem. Neviem si predstaviť, že by som odtiaľto navždy odišla. Ale takisto si neviem predstaviť, že by som ostala bez teba. Pozri sa na mňa už konečne. Povedz mi, ako si sa rozhodol. Ani pre mňa to nie je ľahké. Ale ja musím odísť. Som to Kofimu dlžný. Ja viem, že ťa tam potrebujú. A viem, že sa to nedá porovnať s prácou v nejakej ambulancii u nás. A možno to bude znieť sebecký. Ale ja ťa potrebujem tiež. Počkaj. Veď ja to chápem. Kam sa tak ponáhľaš? Domov. Odprevadím ťa. Nie, ja chcem byť chvíľu sama. Už si sa vrátil, kocurík? Tvoja cituška sa ťa už nevedela dočkať. Fíha. Karin, to bolo pre mňa. No jasné, že nie. Čo tu robíš? Čo ti Miro nedal dosť peňazí za tú kampaň? Dal? A? No, tak myslela som, že sa vyvaluješ niekde pri mori. Som tu, lebo voľbami sa celý cirkus iba začína. Prece s kšeftami sa trhá práve teraz. A ja by som veľmi nerád niečo prepásol. A prečo s tým lezieš za mnou? Lebo ty si ten krk, ktorý krúti jeho hlavou. A nepreceňuješ ma tak trošku? Odkedy si ty takáto vtipná? No dobre. Tak, povedz. Čo by si rád? Chcem sa len uistiť, že Miro so mnou aj naďalej počíta. No, že si to ty, tak ti sľubujem, že s tebou počíta. Vieš, on už nemá inú možnosť, ako robiť to, čo chcem ja. Takže tu je cukor, kávička, nech sa páči. Ďakujem pekne. Koľko kociek? Jednu, A dajte 3. ale nech sa páči. Nech nevyzerám ako nejaký upetý asker. Nech sa páči. Prepáčte mi moju zvedavosť, ale musím sa priznať, že som sem neprišiel len kvôli vašej vynikajúcej káve. Aha, vy chcete vedieť, ako som pochodila s Dorotkou? Podľa vášho úsmevu mám pocit, že prijala vašu návštevu dobre. No áno, lebo som jej o otcovi nič nepovedala. A taká ste boli odhodlaná. No, viete len, že keď prišlo na lámanie chleba, tak som zrazu zistila, že vlastne Dorotka je teraz veľmi šťastná, je zamilovaná. Ja som ju už roky takto nevidela. Stratili ste odvahu. Aj som rozmýšľala nad tým, to minulé nešťastie asi sa už vôbec nehodí do tohto jej sveta. A možno máte pravdu. Riadili ste sa materinským inštinktom, ktorý matke vždy neomylne povie, čo je pre jej dieťa najlepšie. No lenže Dorotka už nie je dieťa. Viete, ja som váhala a tým váhaním som zasa, ako vždy, všetko pokazila.
Nebuďte na seba taká prísna. Viete čo, ja si myslím, že treba povedať pravdu, ale... No áno, no, som zbabela. Lenže každá pravda má svoj rub a líc. Dôležité je, aby vždy zaznela v správnom čase. Tak. Na tvoju šťastnú budúcnosť. Na to, že sa mi konečne Míra podarilo dokopať k rozvodu. Takže na našu svadbu. Pán primátor musí byť naozaj veľmi zamilovaný, keď sa takto hrnie do chomúta. No tak on nemá veľmi na výber. Môžeš mi povedať, čím ho to tak držíš pod krkom? No, vlastne tomu vďačím tebe. Ukázala som mu tie tvoje fotky. Preboha. Adam si mu nepovedala, že ja... Nie, neboj sa. Jasné, že som mu nepovedala, že si ich robil ty. Ale vďaka ním som trochu urýchlila vývoj udalostí. Čo z toho budem mať ja? No predsa to, čo máš najradšej. Prachy. Zorganizuješ mi svadbu. Vo veľkom štýle. Rolincová, Kaja Gott a podobne. A s rozpočtom si nemusíš robiť starosti. Môžem zavolať Haberu? Ten je z Brezna. Tak ako ja. No vidíš. Čo človek nespraví pre priateľov? Urobím z teba celebritnú nevestu. Dobre. A na oplátku ti ja zariadím u Mira kšeft na dlhé roky dopredu. Platí? My dvaja sa vieme vždy dohodnúť. Však? Prepáč, že ruším takto ráno. Na sekretariáte si ešte nikoho nemal, tak som si povedal, že to skúsim u teba doma. No vidíš, že dobre si urobil. Posaď sa. Ďakujem. Dáš si niečo? Nie. Kávu som mal. Nechcem obťažovať. Neobťažuješ, hovor. O čo ide? Idem rovno z banky. Mám takú nepríjemnú záležitosť. Pochopím, keď odmietneš, ale zrejme si posledný človek v meste, ktorý mi môže pomôcť. Tak nepreháňaj. Chodíš okolo toho, ako okolo horúcej kaše. Hovor, o čo ide? Banka mi nedala preklenovací úver. Ak nezaplatím splátky za pár mesiacov, hrozí mi exekútor. Aha. To je nepríjemné. No a ako by som ti mohol pomôcť ja? Potreboval by som na krátky čas požičať pomerne veľkú sumu peňazí. Ivan, ty si môj najlepší priateľ. Vieš, že som ti vždy rád pomohol. Lenže tentokrát to asi nepôjde. No. Aj moja firma má trošku problémy. No. Mám viac výdavkov ako príjmov a nie sa ničomu čudovať.
poslednej dobe som sa viac venoval tým voľbám ako zákazkám, no. Som nevedel, čo to všetko bude stáť, také voľby. To si nevieš predstaviť, no. Teraz to bude asi chvíľu trvať, kým sa mi z toho niečo vráti, no. Je mi to ľúto. Chápem. Nejde. Tak ahoj. Ivan, počkaj. A čo Todd? Prečo neoslovíš Todda? Má tam svoj podiel, bude mu záležať na tom, aby firma sa udržala nad vodou. Nie. Náš partnerský vzťah je veľmi formálny a verím, že dočasný. Ivan, počkaj. Prečo odmietaš jeho pomoc už dopredu? Máš tam nejaké iné možnosti? Tak ako? Dobré je. Čo tu robíš? Prišiel som na koštovku. Mne už ani len ten burčák domov neprinesiete. Tak som si zašiel sám. Páči sa. No. Ale toto je vlaňajšia vzorka. Mladé vínko ti dajú dole chlapi. Okoštujem, porovnám. Je v ňom slniečko. Ak sa mu ešte trochu povenuješ, bude to možno ten najlepší ročník, aký sme kedy mali. Aspoň, že ty mi veríš. Aj tebe. Aj tvojej práci. Je veľa výnimočných vín, ale len málo z nich má skutočnú dušu. To sú len také vinárske reči. Myslíš? S vínom je to ako s ľuďmi. Tak ako musí dozrieť človek, dozrieva aj víno. Všetko chce svoj čas. Čo, ak je toho času príliš málo? No potom sa víno zlomí. Vyjde na vnímoč. Ale to dobrý vinár nedopustí. Prečo musí byť všetko také zložité? Kde mám vziať istotu, že sa rozhodnem správne? Ale ty teraz nehovoríš o víne však? Ja som nikdy nebola v takejto situácii. Na jednej strane práca, ktorú milujem, a na druhej strane človek, ktorého nemôžem opustiť. Žiadna kaša sa predsa nie je taká horúca, ako sa navarí. To je síce pekné, ale to neplatí pre túto situáciu. To platí na všetko. Aj tie najbeznádejnejšie situácie sa napokon vyriešia. Ale ja mám iba dve možnosti. A jedna aj druhá sú pre mňa absolútna katastrofa. Ninka, ty to vyriešiš. Ja ti verím. Nechápem, Ivan, prečo si, čo sa týka tohto, taký radikálny. Veď keď ti pomôže, tak bude chrániť aj svoje investície, svoj majetok. Už som sa chcel dávno s tebou o ňom porozprávať. Máš pravdu. V poslednej dobe som nemal dosť času. Poď, sadni si. Tak hovor, máš s tým nejaké problémy? Ale nie, nemám. Doteraz splnil, čo mal. Nejako ma neobmedzuje. No tak potom čo? Som z neho nervózny. Ale no, tak nehovor. A čo sa z teba na staré kolena stal nejaký psychotronik? Tak, môžem ti povedať, že zaspávam s pocitom, že by som ho najradšej z firmy vyplatil. No, lenže to v danej situácii asi nebude také jednoduché, nie? Bohužiaľ. No, vidíš. Naviac mal by si byť rád, že sa máš momentálne na koho obrátiť, nie? Mi z neho nevoľno. Ale proste, nevoľno. Tak možno ste si nesadli profesne ani ľudsky, ale... To je slabý výraz, medzi nami je negatívna chémia. Dobre, Ivan, ale pochop, že Todd má kapitál. A to je teraz podstatné, nie? Nauč sa konečne robiť aj kompromisné rozhodnutia, no. Prepáčte, pán primátor, mám pre vás tie papiere na zasadnutie mestskej rady. Ďakujem, prepáč. Musím už. Tak ti za všetko ďakujem. No, nemaj za čo. Dovidenia. Dovidenia. Ahoj. A rozmýšľaj nad tým. No, som si myslela, že tu bude obsmrdať celé dopoludnie. No, ďakujem. Ahoj, ukáž sa, hrdina. Ahoj. No čo, už ste v poriadku?
No hej, už je dobre, len tu, kde som mal tú dierku s trubičkou, už len taká malá bodka. No, ale musí sa ešte šetriť, vieš. Áno. Nemusím sa vôbec šetriť. A môžem už ísť aj von? Áno. A kde je detko? Detka vyhnala babka do obchodu kúpiť ti tvoj obľúbený džus. Ale čo by vyhnala? On išiel sám, vieš. On ti chcel zohnať rýbezľový, lebo ten upokojuje sliznicu. Ale teraz najprv utekaj do svojej izby, lebo detko ti pripravil malé polestné. Čo je to? No upaľuj, uvidíš. Počkaj, nedovolám si Pomaly choď, počuješ? Že čo ti je? Čo mi je, čo Čo mi je? vrískaš, Nič mi nie je. Že nesi Čo rád, ste že- to tam nabalili malému za tých pár dní? Čo ti je? Nič, čo by mi bolo... Prečo? Tak sa tváriš, ako keby si nebol rád, že je konečne doma. Jasne, že som rád. Nevieš, že som rád? Som asi unavený, nie? Prekvapenie s detkom. To som celý zvedavý, čo ste mu pripravili. Prosím ťa, toto čo si mi doniesla? Toto sú materiály na zasadnutie rady? Nie, to sú vzorky látok. Na moje šaty a na tvoj oblek. Mali by sme sa pekne zladiť na takú veľkú príležitosť. Na akú veľkú príležitosť? Na našu svadbu predsa. Kocúrik, ty si taký vyčerpaný z toho primátorovania, že zabodáš na dôležité veci. Kocúrik, prepáč, ale zdá sa mi, že niektoré veci riešiš príliš predčasne. Ja ešte nie som ani rozvedený, vieš? A prosím ťa, na také veci nikdy nie je privčas. Práve naopak. Kým ty vybavíš veci ohľadom rozvodu, tak ja naplánujem veci ohľadom svadby. Efektívna deľba práce, netešíš sa? Ale áno. Samozrejme, že sa teším. Oci, pozri, čo som dostal. No super. Či mohli ho rovno kúpiť, ten luk. No, to by bolo perfektné. A to by si dovolil? Samozrejme, že nie. Už teraz sa bojím, aby si nevypichol oko. Oci, nie som malý. Dokážem sa o seba postarať. Hovoríš to tak, ako keby si sa práve nevrátil z nemocnice. Oci, to s tou osou bola nehoda. Nemôžem za to, že som ju zjedol. Poďme to vyskúšať. Zbláznil si sa tu? Ale nie tu. Von. Na Laurín dvor. Nemyslím si, že by si to mal s tým behaním preháňať. Oci, doktor povedal, že už môžem. Veď vieš, ako som sa v tej nemocnici nudil. Dobre, dostal si ma, pôjdeme von, ale nie k Laure, ale tuto, do Vinohradu. Ale Laura by si tiež chcela zahádzať. Pozri, polož to. Keď si bol v nemocnici, tak sme sa s tetou Evou pohádali, vieš? Skrátka si nemyslím, že je teraz vhodný čas na návštevu. Vy ste sa pohádali? Čo ste mali? Ono sa to urovná a všetko bude v poriadku, ale dovtedy... A dovtedy sa my s Laurou nemôžeme hrať. Oci, chod za tetou Evou a udobrite sa hneď. Chcem, aby pustila Lauru von. Keď ono medzi dospelými to nie je také jednoduché, vieš? Karinka, pochop. Rozvod to nie je také jednoduché. No, podľa mňa je to úplne jednoduché. No, máte s Violou malé deti? A tak malé deti nemáme už našťastie. Máte sa radi? To asi ťažko, nie? Prosím ťa. A dúfam, že sa nebudete hádať o nejaký majetok. Ja som presvedčená, že keď Viole zariadiš nejaký pekný dvojizbáčik, tak bude úplne spokojná. No, nie som si istý, či to aj Viola bude vidieť tak jednoducho, ale možné to je. Toto je čo, prosím ťa? Toto je ten Violin dvojizbáčik. Ale nie, kocúr. čo je? To je kaštiel v Trubelovciach. A tak je to také smiešné meno, ale je tam nádherne. Naozaj romantika a ten servis. Tam budeme mať svadbu. Nezdá sa ti, že trochu predbiehaš udalosti? Ale termín na takomto mieste treba zarezervovať včas. Lenže my žiaden termín ešte nemáme. Ale áno, veď ja viem, neboj sa. Ja som im len tak volala, aby mi predbežne poslali nejaký zoznam voľných sobôd na najbližší kvartál. Prosím ťa, môžem aj s niečím nesúhlasiť? Napríklad... Nie. Lebo toto je ideálne miesto. Kapacita do 200 ľudí. Bude to terno. Prosím. No. 200 ľudí?
Počkaj. Hneváš sa na nás? Kvôli tomu terču a tým šípkam? Ja vôbec nie som nahnevaný. Práve naopak, vy ste sa vlastne Jakubkovi presne trafili do želania. Tak prečo sa potom tváriš ako mucha na paprike? A nebolo toho v poslednom čase na mňa dosť. A teraz, keď je už Jakubko konečne doma, tak to na mňa asi doľahlo. No, najlepším liekom na únavu a depresiu Je likérik, viem. Ale nie. Láska. Pozvi Evičku do kina, potom na dobrú večeru. Musíte sa naučiť niečo si aj užívať. A ja sa postaram o Kubka. Dozriem, aby si myl zuby, Babi, tu vôbec nejde o Jakubka, to nie je problém, vieš? Problém je to, že ja vôbec neviem, či Eva so mnou niekam bude chcieť ísť. Počkaj. Okamžite si sadni a hneď mi vysyp, čo sa to medzi vami porobilo. Babi, prosím ťa. Nepros. Ja sa o tom naozaj nechcem rozprávať. Ale ty sa potrebuješ vyrozprávať. A ja som jediná v rodine, kto ťa dokáže vypočuť. No a z kostola? Z kostola pôjdeme na Bielom koči, takou kvetinovou alejou. A svadobný pochod nám bude hrať živá hudba v takých historických kostýmoch, vieš? Karinka, viem, že tvoje predstavy o svadbe sú také pekné, romantické, ale čo sa týka mňa, ja už som trošku starší a pri mojom postavení si myslím, že by tá svadba mohla byť trošku menej okázalá. Prečo? Prečo? Lebo nechcem, aby boli kvôli tomu nejaké reči hneď, no. Pozri sa, ľudia sú zlí. Napríklad s Violou sme nemali sobáš v kostole a dodnes sú veriaci, ktorí mi to vyčítajú, ako voliči, vieš. Počkaj, vy ste nemali svadbu v kostole? No to je perfektné. V Trubelovciach je nádherná kaplnka. Takí anielici baculatí sú tam krásni všade. A ty ma nepočúvaš, alebo čo? Veď ti hovorím, že nechcem takú veľkú svadbu, nejaké divadlo okolo toho. Prosím ťa, ja musím myslieť aj na mojich voličov. A čo by mohli mať tvoji drahí veriaci proti poriadnemu obradu pred Bohom? V prvom rade sa im nebude páčiť, že sa rozvádzam. Ale ty to vidíš príliš čierne, miláčik. Práve naopak. Keď ukážeš tým kostolným babkám svoju novú, krásnu, usporiadanú rodinku, tak ťa budú milovať. A ja sa budem tváriť tak nevinne, ako bude len treba. To ty vieš. No, neboj sa, my s Reným všetko zariadíme. Od teba sa len také dve malinké maličkosti a to je, že si vyberieš a ukážeš mi túto, ktorá farba a látka sa ti páči a zariadiš ten rozvod čím skôr. Nechcem od teba tak veľa, však nie. No? Robo na mňa tlačil. Ja som ten konflikt nevyvolal. Ale si sa ani neudržal. A možno sa ti celkom páčilo, keď si pred Evičkou mohol zahrať rytiera. Eve sa to práve, že vôbec nepáčilo. A čuduješ sa jej. Potom Robovi, že nechce mať vedľa seba bitkára. A že je to pravé, čo by mala vidieť jej dcéra. A ja predsa nie som žiaden agresívny debil ako on, nie? No tak to si musíš prebrať sám sebe. Tak vám to teda zhrniem. Firemný účet je v hlbokom debete a banka nám už žiadne peniaze nepožičia. Ja to nechápem. Nechápem, ako sa to mohlo stať. Bola som si istá, že nerobím žiadnu úhradu pod limit. A čo náš rodinný rezervný fond? No veď to je to. Ten, neviem z akého zvláštneho dôvodu, je úplne vybrakovaný. Nie je úplne jasné, ako sa to mohlo stať. Ale prosím vás, ako sa mohlo stratiť 20 000 eur? Čo, len tak ako sa vyparili, alebo čo? S tým fondom najviac disponuješ ty, Evka. No áno, niektoré faktúry odtiaľ uhrádzam, ale rozhodne nie. Také veľké sumy, toľko určite nie. Ja mám o všetkom záznamy. No ale niekde sa chyba stať musela.
Aha, tak akože... Ja? Ale nie, veď teraz nebudeme lamentovať. Kto urobil chybu a kde, to zistím. Teraz sa musíme zamyslieť nad tým, čo urobíme, aby sme sa dostali z najhoršieho. Myslíš, že aby nám nezobrali podnik? Presne tak. Nemáme šancu dostať úver z nejakej inej banky? Dnes som na to dostal jasnú odpoveď, dlžníkom nepožičiavajú. A nemôžu počkať, kým zakontrahujeme novú úrodu? To bude pár mesiacov. Za každý deň si banka účtuje úrok z omeškania. Keď nezaplatíme dlh, tak pošlú na nás exekúciu. Ale na tú chvíľu by nám mohli požičať, nie? Máme skvelé vína, budeme ziskoví. No, po tom všetkom, čo sme prežili, sme nedôveryhodní klienti. Takže nám nezostáva nič iné, len získať peniaze z iného zdroja. Z akého? Radil som sa s Mírom, ten mi jednoznačne odporučil, aby som sa obrátil na Tóta. Oci, počkaj. Kto to nie je človek, ktorému sa dá veriť? No, to som povedal Mírovi tiež. Najradšej by som s ním nič nemal. Lenže vzhľadom na vážnosť situácie si tento luxus nemôžem dovoliť. Takže za ním predsa len pôjdeš. Prepáčte, ja to fakt nechápem. Ja som si bola istá, že sme v rovnováhe. Každé možné riešenie je zlé. Toto aspoň dáva nejakú nádej. A od nás potrebuješ čo? No na čo si nás sem potom zvolal, keď to už aj tak máš celé vymyslené? Trochu podpory by nezaškodilo. Má z vás niekto iný návrh? Tak Dolinský sa dusí vo vlastnej šťave? Presne. Môžeš čakať, že každú chvíľu za tebou prileze po kolená a bude ťa prosiť, aby si mu pomohol. A ja mu veľmi rád požičiam. Nie som predsa žiadna lakomársovi. No, v tomto duchu som ti ho predpripravil u mňa doma. Nielen príde. Pomôžem, požičiam s najväčšou radosťou. Počkaj, kam ideš? Nemôžeš ešte chvíľku zostať. Čo, máš ešte niečo, čo by som mal vedieť pred rozhovorom s ním? Nie. Potreboval by som sa s niekým ožrať. So mnou? Potrebujem si resetovať hlavu, prosím ťa. Ide mi prasknúť. Tak na to je najlepší zdravý pohyb na mladom tele. Tak to je niečo, po čom momentálne túžim najmenej. Čo, teba to primátorovanie nejak morduje? A čo je na tom také náročné? Veď len podpisuješ nejaké lajstre a zasrané. Prosím ťa, o to vôbec nejde. Povedz mi, ktorá z nich sa ti páči, no? Prosím. Čo? Ani jedna, prečo? No vidíš, ani mne. Takže Karinka chce, aby som si vybrala, aby som si dal ušiť svadobný oblek. No nie, paráda. Tak to ti gratulujem. Ďakujem pekne. Že ja sa nechcem vôbec rozvádzať, vieš, mne s Violou náhodou celkom dobre. Som si na ňu zvykol, mám svoj pokoj, kľud. Naviac aj voličom sa páči. Si neviem predstaviť, že by som si mal zobrať Karin. Tak Karinka by sa rada vydávala, no. To dievča má gule, to ti poviem. Prosím ťa, ona si vysnívala svadbu na zámočku, no. Kaplnka, hosti, ako keby som bol, neviem, hollywoodská hviezda. Sa zbláznila úplne. Nemáš jej sľubovať hory dole. Ale veď som jej nič nesľuboval. V živote som to nemyslel vážne, ne? Tak konečne s definitívnou platnosťou pošli do rytia a bude po starostiach. To sa ti ľahko povie. Povedz mi, ako to mám urobiť, keď má tie fotky? Vieš, že ma vidia. Vieš si to predstaviť, že by sa tie fotky objavili v novinách? A čo? Máš na nich malého? Prosím, nežartuj. Vieš si to predstaviť? Čo by to bolo? Hneď po voľbách takýto prúser, že by ma vyhodili, nie? A myslím, že ani tebe by to nehralo do kariet, keby som prišiel o ten post. Na to ani nemyslí. Na tej stoličke ostaneš sedieť až do konca volebného obdobia, aj keby som ťa k nej mal priklincovať. Tak mi poraď, čo mám urobiť? Poriadne trestni do stola. Nech si Karinka konečne uvedomí, kto z vás dvoch tu má gule. Tak nejaké máš. Prejdem si tie účty položku po položke a dokážem otcovi, že ja som chybu neurobila. Ja si dávam veľký pozor. Na druhej strane ja nechápem. Tie peniaze nemohli len tak zmiznúť. Mne nemusíš nič vysvetľovať. Aj bez auditu je mi jasné, že v tom má prsty niekto iný a že to nie je náhoda. Ale Inge predsa nemala odkiaľ vedieť o našom fonde. A keby aj nemala kód ani prístupové heslo. No takže podľa teba tie peniaze stopila Eva
V nejakom hypnotickom spánku? Tak som to nemyslela, ale náš fond nie je viazaný na firmu, ona o ňom nemala šajnu. Ako si môžeš byť taká istá? Ingridku netreba podceňovať. Nikdy nehrá čistú hru a to, že ide otec žiadať o pomoc práve to podľa mňa tiež nebude náhoda. Nemôžeme všetko zvaľovať na Ingrid. Náhodou? No vážne, v poslednej dobe sa správa úplne normálne. Je milá, ústretová. A nezdá sa ti práve to podozrivé? Vy sa naozaj spamätáte, až keď bude neskoro? Ale práve o to takým mrchám, ako je Ingrid, ide, s tým počítajú. Ja už naozaj nemám sily presviečať vás o veciach, ktoré sú úplne jasné. Zo všetkého viníš Ingrid. Daj jej konečne pokoj. Nedám, otec. Kým ti nedokážem, že v tom má prsty práve ona. Prestan s tým, Slavo. A ty? Alebo radšej uveríš, že to bola Eva? Naozaj nevidíš, že Ingrid systematicky pripravuje našu likvidáciu? Miluje ma. Krivdíš jej. To je jedna z mála vecí, ktorou som si istý. Lenže ja som si istý, že ťa len cynicky vodí za nos. Urobím všetko preto, aby som ti to dokázal. Miláčik? Ahoj. No to je prekvapenie. Ja som myslela, že dnes budem sama. Chýbala som ti? No, samozrejme. Karin, vieš, musíme sa porozprávať vážne o tej svadbe. Ale veď som ti hovorila, že sa tým nemusíš zaťažovať. Ja všetko vybavím. Aj rozlúčku so Slobodou ti zariadím, čo? No, práve, počkaj. Žiadna rozlúčka nebude, vieš? Akože nebude? No tak, nebude. Ani rozlúčka, ani rozvod, ani svadba. Tak. Ale ja som sa na tom už pekne narobila, môj zlatý. Ja viem. Drahá, ale... Vieš, nie je na to situácia. No tak môžeme sa ďalej stretávať, môžeme sa milovať. Veď ja ťa mám rád. Poď sem. Vieš čo, darčeky ti budem nosiť tak, ako predtým. Všetko bude tak, ako predtým, akurát rozvod nebude. No. Áno. Priniesla som ti čaj. Lipový s medom. Ďakujem si, milá. Ocko, mrzí ma, že ani v takejto situácii nedokážeme ako rodina ťahať za jeden povraz. Tak to by si skôr mala vyčítať Slávovi, nie? Slávovi na firme záleží, takisto ako aj na rodine. A prečo mám pocit, že mu záleží na tom, aby predo mnou očiernil Ingrid? Osobne skontrolujem všetky pohyby na rodinnom fonde. Pekne po starom. Perom na papieri, položku po položke. To nad tým chceš sedieť do rána? Nechcem, ale budem, keď treba. Tak nám aspoň dovol, aby sme ti s Evou pomohli. Nie, netreba. Inak by som to zveril aj Ingrid, ale nechcem, aby mal Slavo šancu niečo spochybniť. Skontrolujem všetko sám. Som ti verila. Verila som ti, že ma ľúbiš, že ti na mne záleží. Prestaň, nevyvádzaj. Dobre, no však práve preto si myslím, že bude najlepšie, keď to ostane tak, ako to je. No dobre, ako chceš. Ale nutíš ma k tomuto ty sám. Čomu? Som zvedavá, ako sa tvojim bigotným voličom bude páčiť naše fotky na titulných stránkach. A ja som zvedavý, ako sa budú páčiť tvojej mamičke. Aj oteckovi, starej mamičke, krstnej mamičke a... Povie, komu ešte? Nezabúdaj, že na tých fotkách sme spolu, drahá, dobre? Som zvedavý, ako si budeš hľadať prácu, ty sekretárka, ktoré kozy pozná celé Slovensko. Ja som ti verila, obetovala som sa pre teba. Robila som všetko
prvé a posledné Dobre, a to dobre. všetko z lásky. Nevykrikuj. Nemusia aj na recepcii vedieť, že sa mačička rozčuluje, ty. Vieš čo? Dobre, mne je to jedno. Ja som len naivná sliepočka z Kisúc, ktorá naletela nejakému ženatému parchantovi. Mňa budú ľutovať, môj zlatý, mňa. Áno, Ty si ten, teraz ťa ľutujem. ktorý v tomto stratí viac, vieš? Čo robíš? Redakcia? Čo robíš? Karin Kučerová. Si sa zblástila. Áno, sekretárka pána primátora. Nie, nejde o žiadnu tlačovú správu. Mám pre vás iné informácie. Teda skôr fotky. Daj mi to. Prestaň. Dobre, vyhrala si. No vidíš. Vedela som, že si rozumný. Kocúrik by nemal hnevať Cicušku. Cicuška mu chce len dobre, chápeš? Chápem, Cicuška. Kocúr. Ahoj. Ahoj. Prepáč, že som prišiel takto bez ohlásenia. No, nečakala som ťa. Potreboval by som sa porozprávať s Laurou. Laura je vo svojej izbe, robí si úlohy. A nie je s ňou veľmi reč. Takže myslím, že si nevybral práve najvhodnejší čas. Ale ja sa s ňou naozaj potrebujem rozprávať. Myslím, že to nie je dobrý nápad. Ahoj. Mama vraví, že máš veľa úloh, ale ja by som sa s tebou potreboval porozprávať. Mami, môžem? Tak teda dobre. Lauri, prepáč. Spravil som strašnú chybu. Ja som sa zachoval ako malý chlapec. Ako bitkár, ktorý chce urobiť dobre, ale nezvolí ten najlepší spôsob. Ja chápem, že som ťa vystrašil a rozumiem tomu, že sa hneváš. A ver mi, že aj ja sa hnevám sám na seba. Správal som sa ako hlupák. Ja predsa nie som žiadny bitkár. Môžeš mi odpustiť? Sľubujem, že nič také sa už nikdy nebude opakovať. Naozaj, alebo len na chvíľu? Myslím to smrteľne vážne. Tak čo? Dáš mi ešte šancu? Poď sem, prepáč. Martin, aj ty mi strašne chýbaš. Mrzí ma, že sme sa dnes nerozešli v najlepšom. Ja potrebujem s tebou hovoriť. Áno, je to vážne. Dobre. Ahoj. Kým bol Jakub v nemocnici, tak sme sa učili rysovať mnohouholník. Človek, že to bude mať čo doháňať. Je to dosť ťažké, ale ja ho to rýchlo doučím. Ešte aj rovnoramenný trojuholník. No chvála Bohu, že ho doučíš ty, inak by som sa musel strapňovať ja. No, tak poďme hneď. Poďme. No, tak hodom nebudete Jakubka mordovať hneď s učením. To je správny prístup. Jakubko teraz dostal šípky a normálny terč. To bude lepšia zábava ako učenie, nie? No, tak poďme. Poďme. Musíš si urobiť úlohy. Nemyslíš vážne? No, dobre.
Dobre, bude turnaj. Ale pozor na mňa, ja som v šipkách veľmi dobrá. No, babky na trhu hovorili. Na trhu. Na trhu? No poďme. Potrebujem ti niečo povedať. Ja ti naozaj potrebujem niečo povedať. Potom. Kedy potom? Potom. Ale kedy potom? Ja ti Potom mi to povieš. Kedy ti to poviem? Za chvíľu. Strašne som sa bála, že sa Laura zatne. A že ťa bude odmietať tak ako Roba. Som rád, že si to nechala vysvetliť. Ale čo ty? Ty mi veríš, nie? Ja predsa nie som ako robot. Práve preto sa tak nesmieš nikdy správať. Najhoršie bolo, keď som si uvedomil, ako sa mu v tej chvíli podobám. Ja vám predsa nechcem ubližovať, ja vás chcem chrániť. Si istý, že sa už nenecháš vyprovokovať? Veľa som o tom premýšľal. A chcem vám niečo navrhnúť. Vám obom. Mám jeden nápad. Si krásna. Ja ti teraz musím niečo povedať. Prepáč. Nemôžem vydržať. Ten náš posledný rozhovor o Afrike nedopadol práve najlepšie. A ja som si neskôr niečo uvedomila. Vopred ťa upozorňujem, že sa ti to nemusí páčiť, ale mne sa to zdá ako úžasné riešenie. Aspoň si zajec. Celý čas si spoza tých účtovaní nos nevystrčil. Aj tak by som do seba nedostal ani sústo. Ešte máš toho veľa? Prešiel som to z hora aj z dola. A už vieš, kde sa stala chyba? Evička sa niekde pomýlila? Nie. Eva rozhodne nie je zodpovedná. No tak kto teda? Našiel som účet a podľa neho človeka, ktorý si pravidelne ulieval peniaze. Preboha. A kto by mal tú drzosť? Poznám ho? Všetci ho poznáme až veľmi dobre. Robil som kontrolu účtovníctva. Už viem, kam zmizli peniaze z nášho rodinného fondu. Je to starý hlupák a ten krach si zaslúži. Ja však o svoje peniaze prísť nemienim. O čo ti ide? Prišiel som sa udobriť. Ale niektoré veci sa prosto nedajú vrátiť späť. Dajú, ja to dokážem. Ja budem taký, akého si ma mala rada.